Dobré ráno, vítam v novom videu. Dneska je 3. júna, je sobota, to znamená, že Surová cerka dneska usporiadala piknik Sadianka kráľa v Petržalke v Bratislave. A ak si ešte nevidel, ako taký piknik vyzerá, tak sa budeš môcť pozrieť teraz. Ale ešte predtým ti ukážem, čo som ja pripravil. Tu už mám predpripravené 3 plné plechy banánových kúskov, alebo neviem, ako by som to nazval po slovensky. Ale originál recept sa volá Chewy Banana Bites, to znamená, že také banánové hryzy alebo kúsky. Je to recept od The Vegan Corner, je absolútne perfektný, skladá sa iba zo 4 ingrediencií a je hotový naozaj že za pár minút. Jediné, čo na to potrebuješ, sú zrelé banány, ovsené vločky, čokoládu a škoricu. A ak nemáš na čokoládu, tak ľudia môžeš vymeniť za hrozienka. Recept je absolútne jednoduchý, úplne odporúčam. A link na plný recept je dole v popiske. Takže vyzerá, že rúra sa už naštartovala na potrebnú teplotu. Ideme ho teda vypiecť. Tieto kúsky nech majú ľudia na pikniku čo jesť. Tento recept som robil cca 2 roky dozadu na jednu z vegánskych večerí. Urobil som 2 plechy, cca 24 kúskov. Ušlo sa mi možno 2. Naozaj sú veľmi dobré, všetci ich majú veľmi radi. A chutia naozaj skvelo, vynikajúco, famózne. Takže toto je banánovo-ovsená pirôžka, ideme ochutnať, či je dobrá. A zapikol som do nej špeciálnu ingredienciu, ktorá ma teleportuje na miesto, kde budem chcieť ísť. Fakt dobrá. Kde sme sa rozhodli, že máme ten komunálny... A som Sadianka kráľa na vegánskom pikniku, ktorý robí Surová cerka. Teraz sme v Sadianke kráľa na vegánskom pikniku. Je to 5. piknik, ktorý organizujem tu na Bratislave a je to prvý tohtoročný piknik. A máme tu teda taký mix vegánov, vegetariánov a mäsožravcov, ktorí sa tu zišli a hodujú spolu a chillujú, lebo je strašne teplo, takže sa moc ani jesť nechce, ale dobre to dávame aj s tým jedlom. A každý môže priniesť nejaké svoje vegánske jedlo, aj keď nie je vegán, a môže ochutnať nejaké vegánske jedlo, takže si môže rozšíriť svoju paletu jedál. A táto akcia má za účel vlastne ľudí nejakým spôsobom zoznamovať a ukazovať to, že môžeme tu spolu tiež existovať aj s mäsožravcami, aj s vegánmi a môžeme vytvárať nejaké priateľstvá a inšpirovať sa navzájom. Musíš si zobrať, lebo to nezjedí. Idem teda na Lukášov cookie. Luky, čo to je? Ovseno-banánové čokoládovo-škoricové hovienko. Super, teším sa, idem to ochutnať teda. No, tím banány, horkú čokoládu. Dobrá konsistencia. Šťavnaté. Dobré sú. Tá čokoláda tam super. Také chewy. On sa to volá Chewy Banana Bites. Hej? Po anglicky, no? Tak si potom dosiahol to, čo to má byť? No ja nie, to tento raut. Tá čokoláda je tam super. Dobre, to nevedí. Je to fakt dobré.